So I gotta be down with the hood team. Too much television. Ajvar Čiči. Mám vás rád. Všetky akcie robíme spolu. Ale bohužiaľ, tento raz nebudem môcť dohliadať na vašu prácu. Ajvar, nežer mi tu, prosím ťa. Takže vám nechávam fotku muža, ktorého treba nájsť. Nosí takýto klobúk. Býva dakde na Roháčovej a zabudol zaplatiť. Tak mu osviežte pamäť a potom už nikdy nezabudne. Ako by si nastavil inkaso a potom už bude platiť. Inkaso? To je, ako keď si nastavíš v banke, aby ti odchádzala pravidelná mesačná splátka. To zvládnete, chlapci. Ja vám verím. Ukážeš mi fotku ešte toho typka? Ja, jasné. Kurva. Ale neboj, to by v pohode. Tak ani nie? Ale mám klobu. Takto? Čiči? Sme v piči. Mohol si zaparkovať takto na kokot? Ale však... Cištím. Tu nemôžete stať, priateľ. Tu nemôžete stať. Tu nemôžete stať, prosím vás. Tu nemôžete stať, nerozumiete? Zoberte to auto preč. Haló, haló, haló. Cecky. Ideme. Máme ho. Nasleduj. Dobrý deň. Už ste našli Ježiša? Krista. To čo bolo? Mimikry. Dobrý. Už ste našli Ježiša Krista? Pochválen. Ale to je žena. Ja som transgender, vy kokoti. To ja som ženu ešte v živote neudrel, to je také blbé. Počkaj, ja som si myslel, že ty mladíš svoju frajerku. Ale veď ja nemám frajerku. No a kto to bol minulé u teba v posteli? Milan. Ty spávaš s Milanom? Nie, Milan spal u mňa, lebo ho vyhodila To je transfóbia. Čo teraz? Nič. Počkáme tu a nájdeme ďalšieho. To bola náhoda, to sa stáva. Dvakrát sa to už stať nemôže. To je štatistika. Štatistika? No hej,
to je, vieš. Keď zoberieš 100 chlapov, tak 4 z toho sú teplí. Počkať. Tu akože niekto na Slovan chodí teplý. Ak je ich tam 100, tak určite to je štatistika. No, podľa mňa na Slovan nikto nechodí teplý. Pýtal si sa ich? No... Nie, ale... Milan určite nie je teplý. Ty, sleduj. Teraz ideme na istotu, dobre? To je štatistika. Takže tebe sa nechce platiť, čo? No, my si zoberieme zálohu. A keď s tebou skončíme... Či do píči. Čo? A to je fízel. Kurva. Kurva. Čo budeme robiť? To mám akože odjebať fízla? Ja ho nechcem odjebať. Nie. Počujte, chalani. Poznám vášho šéfa. Je to správny chlap. Chodievame spolu dakedy na polovačku. Chcem tým povedať, cením si jeho priateľstvo. Čiže beriem, poplietli ste sa. Ale môžem na to zabudnúť, keď chcete. Volaj šéfovi, že potrebujeme prachy. Služba za službu. Aha. Počuj, mal taký návrh, že či by ho niekto z nás dvoch nevyfajčil. Že ako služba za službu. Tebe už na čisto hrabe? A nevieme o niekom, kto by to spravil. Ja sa s buzerantmi nekamarátim. No a čo tí štyria, čo chodia na Slovan? Štatistika. Tebe už naozaj vymreli všetky bunky v hlave. Ale niekto to bude musieť urobiť. Už viem. Marcel! Ten trans. My sme kokoti. Ja viem. My sme kokoti. Aj šéf si myslí, že sme kokoti. Myslíš si aj ten Fízel, že sme kokoti? Aj ten Fízel si myslí, že sme kokoti. Ale povedal mi, že pozná toho chlapika v klobuku. Vraj býva v tom dome na rohu. Na dvojke. Ajvar, teraz už nemáme šancu to dojebať. Ideme správne. Ideme na istotu. Poznáme vchod, poznáme všetko. Nemôžeme to dojebať. Šéf sa zajtra vracia. Musíme mu zohnať toho chlapa. Musíme. A inak, Milan sa má ako? Ty počúvaj. Čo? Mne príde nejako povedomý. A odkiaľ? Však z televízie. On má niečo s kultúrou. Veď vyzerá ako náš minister kultúry. Ale veď my máme ministerku. Hej? Ty nečítaš akože noviny? Ja čítam napríklad denník N a môžem ti povedať, že mal by si začať aj ty. Otvoriť ti to oči. No, vieš, aký som bol spiatočnícky? Sám som neveril, ale Marcel mi otvoril oči. A ty si zmenil orientáciu? Sorry. Ale veď aká je štatistická šanca, že práve z toho vchodu vyjde známy herec a to aj v klobúku, veď povedzte. Však ale veď si vralo, že ti je povedomý. Štatistická šanca? Tak ja ti niečo poviem. Teraz sa ho kvôli vašej blbosti musíme zbaviť.
Šéfe, prosím vás, ale veď to je Miro Noga, veď ja ho mám rád. A aj Milan ho má rád. No, Keď ste si ho uniesli, tak sa ho aj zbavte. sorry, Miro. Teraz už ideme na ostro, chlapci. Uha. Počkajte na mňa, chlapci. Kúkaj, štatistika. A Milana, ty čo tu? Milan! Milan! Šéfe, vy ste nám zabili Milana. Nepremýšľajte o tom.